Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. V dnešnej Pálenici sa ešte budeme trošku plaviť po delte Dunaja. Na člne sme dva páry, Jožo Raš s manželkou Barborou a ja s manželkou Ingrid. Vracali sme sa už do Tulče, do mesta, odkiaľ sme vyštartovali. Keď sme odtiaľ odchádzali, pripadalo nám Tulče ako nejaká zapadnutá diera. A keď sme sa po týždni vracali, tak tiež. Boli sme radi, že tú plavbu máme o chvíľu za sebou. Teraz nebol čas rozoberať, čo sa nevydarilo a prečo. Lenže kedy inokedy? Kedy by sme to rozobrali? S kapitánom Mihajlom sme sa už 2 dni nerozprávali. Hovorili sme si len najnutnejšie veci, ako po manželskej škriepke. A teraz sme mu mali doplatiť zvyšné peniaze za celú plavbu. Na začiatku si vynútil preddavok, ale ešte stále sme držali viac ako polovičku v eurách. Dohodli sme sa s Jožom, že požiadame Mihajla, aby nám pripravil podrobné vyúčtovanie. Radi zaplatíme, ale iba to, čo sme naozaj dostali. A boli sme presvedčení, že podľa spravodlivosti si už nezaslúži ani jediné euro. Jožo je férový chalan a má mäkké srdce. Navrhoval, že aj keď vyúčtovanie dopadne akokoľvek, tak dáme Mihajlovi polovičku zvyšnej sumy, aby za nami neposielal zlé energie. S kalkulačkou v ruke a nad kusom papiera si to prerátame a rozumne povieme, kde boli problémy a čo sme ochotní odmeniť. Mihajl stál pri kormidle a ako posledné dni aj teraz celým chrbátom monitoroval náladu nášho rozhovoru. Malý synček bol prilepený k otcovej ľavej nohe a dospelými očami si nás nakrúcal do svojho archívu. Ja som začal sledovať breh, lebo som bol zvedavý, či nás Jon Uram bude čakať. Už bolo vidno veľké hrdzavé lode, prvé paneláky, vysokú budovu prístavného hotela. Vracali sme sa na to isté miesto, z ktorého sme vyplávali. Tam stal na brehu osamelý muž. Ale nebol to Jon, bol to jeho starší brat. Ponášali sa na seba, majú rovnakú výšku aj črty tváre, ale tento muž bol celkom iný. Mal iné držanie tela a iný rešpekt. Jon sa na nás jednoducho vykašľal a ušiel. Našťastie poprosil brata, aby nás počkal v prístave. Jon 2 dni po našom vyplávaní zmizol a nikto netuší kam, ani jeho rodina. Starší brat, tiež Mihajl, je úspešný podnikateľ a začínajúci miestny politik. Bolo jasné, že na nás nemá veľa času, ale prišiel a myslím, že tým veľa zachránil. Hneď ako sme definitívne zakotvili, som poprosil Inga a Barboru, aby vyšli na breh a počkali, kým sa s Mihajlom vyrovnáme. Dievčata si chceli zobrať kufríky, ale náš kapitán sa nečakane postavil pred batožinu ako golem a povedal: najprv peniaze. To nebol šťastný vstup do debaty. Pre istotu sme kočky poslali na breh aj bez kufríkov, lebo vzduch začal smrdieť konfliktom. Na takéto situácie je Jožo majster sveta. On totiž celý život musel psychicky ovládať bláznivých muzikantov, tvrdohlavých textárov, prefikaných manažerov. Netuším, ako to robí, ale Jožo vie aj opitým a rozúreným vnútiť pohodu a zjednať medzi nimi mier. Jožo dokáže byť nenásilne autoritatívny a tak spoľahlivo rozhodnúť. Ostatní si to nevšimli, ale ja ho tak poznám, že som videl, že Jožo zhústol a naštartoval sa. Požiadal Mihajla, aby si sadol k stolu, že by sme sa mohli porozprávať, ale tá prosba bola príkaz. Dnes s odstupom času vieme, že sme boli smiešne naivní. V Rumunsku bola mŕtva sezóna a Mihajl nás od prvej chvíle považoval za cennú korisť a bol rozhodnutý si odhryznúť čo najviac. Vôbec ho nezaujímal rozumný rozhovor. Chcel čo najskôr naše prachy a cítil, že mu unikajú. Neochotne si sadol k stolu a znova pýtal svoje eurá. Dobre, povedal Jožo, ale najprv to zúčtujeme. Ja som zobral svoj zápisník, spravil som 4 kolónky a napísal som za plavbu, za ubytovanie, za stravu a za sprievodcu. Mihajl ma vôbec nevnímal, niečo v ňom týkalo. Dúfal som, že na raňajky zjedol hodinky. Ale bola iba otázka času, kedy vybuchne.
Podľa mňa túto situáciu si počas mlčanlivého kormidlovania v duchu rozobral 100-krát. A váhal, či má počkať až do prístavu, alebo nás držať niekde ako rukojemníkov. Povedal som, Mihail, plavba v poriadku. Nehovorím, že na miesto lode sme mali čln, ale to je detail. Ubytovanie. Pýtaš od nás od každého 30 eur za noc za ubytovanie, za ktoré ty si platil domácim 5 eur. Mihail okamžite zvýšil hlas. Toto potreboval, na toto čakal. Prihral som mu rovno na smeč. Tak vy ste sa tam za mojim chrbátom spojili s domácimi. Vyzvedali ste za mojim chrbátom. Vy ste si dovolili otravovať miestnych. A už sa dvíhal z lavičky, že s nami končí. Zohrieval sa na bod varu. Našiel si svoj náhradný falošný problém. Vstal a naznačil, že odíde, ale Jožo ho prinútil, aby si sadol. Bol som prekvapený, že na ten bluf skočil. V skutočnosti sme nevedeli, koľko platil. Hovorím mu, takže to je pravda, platil si 5. Ja nedovolím, aby ste mi kazili ľudí. Čo ste im o mne narozprávali? To je neskutočné, to je nepredstaviteľné, rozpaloval sám seba Mihail. Tak sa chytil toho náhradného problému a začal ho nafukovať, že sám tomu uveril, lebo chcel odpútať pozornosť od toho, o čom sme sa chceli rozprávať my. Mihail si vytvoril naliehavý pocit, že sme mu ukrivdili. My sme si dovolili v jeho neprítomnosti zisťovať, koľko on platí domácim. To je vrchol. A keby sme si to aj zistili, tak čo? A tam doma, na vašom postranom Slovensku, to by si dovolil v reštaurácii zisťovať od personálu, za koľko kupuje majiteľ mäso alebo víno a porovnávať to s jedálnym lístkom? Ja viem, vám by sa všetko hodilo zadarmo. Vy a Češi, vy ste najhorší zákazníci na svete. A keď už sme pri tom, koľko ste vypili vína, to by malo byť tiež zadarmo. Mihail, upokoj sa. Poďme po rade. Spali sme mizerne. Jedlo okrem mňa nikto nejedol. Jožo vypil 3 fľaše vína, ktoré stalo v obchode liter 1 euro. A prečo to hovoríš teraz? Prečo si sa neozval hneď na mieste? Vyskočil, tresol pesťou do stola. Okamžite zaplaťte a môžete vypadnúť. Náš rozhovor so záujmom sledoval z brehu Jonov brat. Už sa rozprával s našimi manželkami, ale viac sa venoval tomu, čo sa deje na lodi. Inge skrikla, nemám ísť pre policajtov? Netreba, to zvládneme aj sami. Jožo dal Mihailovi férovú ponuku. Jožo hovoril jasne a pokojne. Mihail, je zbytočné sa hádať. My sme sa rozhodli, že už si nezaslúžiš nič, ale polovičku peňazí ti zaplatíme. Jožo vyťahol peňaženku a ja som zacítil hnusnú vlnu zlých energií, ktoré v Mihailovi explodovali. Čo? Vyskočil, postavil sa do bojového postoja ako gorilý samec a karatisticky miesil rukami vzduch a tváril sa tak zúrivo a dramaticky, že som sa neudržal a som sa rozrehotal. Kapitán lode, ktorú sme si prenajali. Predstavovali sme si, že sa s ním budeme kamarátiť. Že nás bude sprevádzať, že nás zasvetí do delty, si zrazu myslí, že sa s ním budeme byť a že nás prípadne porazí a vezme nám peniaze. Nedokázal som sa premôcť. Mihailovi to pripadalo neznesiteľné. Ale jeho nešikovnosť, pažravosť, naša naivita, tá vysnená výprava, ktorá sa zmenila na grotesku, to ma nutilo sa smiať. Jožo sa oprel rukami o stôl a povedal mi ticho. Tak poď, keď chce, dáme mu na benjo. A ja som povedal, takú poctu si nezaslúži od dvoch najlepších bitkárov. A začali sme sa obidvaja na našom opičiakovi strašne smiať. Mihail na zlomok sekundy zakolísal a zaváhal. Myslel som, že si začne bubnovať pestiami o hruď. Ale on sa otočil, vbehol do kabiny, zdrapil Jožov kovový kufor, zdvihol ho nad hlavu a reval, že to všetko naháže do Dunaja. A ten malý smrad jeho synček už mu podával ďalší kufor. V tej chvíli sa prvý raz ozval Jonov brat. Hlasom človeka, ktorý je navyknutý rozkazovať. Mihail, okamžite to polož. A vošiel na palubu. Mihail zostal stáť, Jonov brat mu zobral kufor z ruky a niečo mu nadával po rumunsky. Neviem, či by ten cvok bol nahádzal naše kufre do vody, ale bolo mi to jedno. Trošku by som bol aj rád, lebo by bol ten vred práskol. Bol som pripravený na všetko, aj trošku s Mihailom zápasiť, ale nebolo treba. Jožo vyťahol peniaze a povedal,
Serme naňho, dajme mu prachy a vypadneme. Nebolo to celkom elegantné riešenie podľa môjho vkusu, ale malo logiku. Neochotne som vybral eurá a podali sme ich Jonovmu bratovi. Dobrý deň, povedal. Ja som Uram, Jonov starší brat. Čože sa tu deje? To sa musíte spýtať kapitána. Veď ja ho poznám, on je inak tak trocha divoch. Akože mu mám tie peniaze odovzdať? Ak budete taký láskaví. Uram zobral peniaze, podal ich Mihajlovi a pomohol nám vyniesť kufre. Náš kapitán sa držal zábradlia, ako keby naň zaparkoval svoje nebezpečné mocné ruky a hral urazeného a zúrivého naozajstného chlapa. Keby to vedel, tak by púšťal dym z nosa a blesky z očí. Dostal, čo chcel a ešte sa mu zažiadalo nadrapovať. Keď sme vychádzali na breh, kričal: už nikdy žiaden Slovák na túto loď nevstúpi. Uhad. Mihail Uram nám ponúkol ubytovanie vo svojom penzióne. Bol veľmi milý, slušný, ale boli sme mu na obtiaž. Robil niečo navyše za brata darebáka, ale rodinnú povahu nezaprel. Celú cestu z prístavu mal v aute monolog. No už viete, ako by som povedal, on sa buď pomýlil, alebo vám tak doprial, bo noc v mojom penzióne v žiadnom prípade nekoštuje 30 eur, ako on vám účtoval. Ale nebudem vám to zvyšovať, iba by som bol rád, keby ste vedeli, že to máte ako podarunok od našej rodiny, od Uramov. Aj teraz by som vám mohol povedať, aké sú reálne ceny. Ale keď už to tak on prislúbil, tak na kto tak zostane. Aj keď cudziemu neprichádza do úvahy, ale ja slovo aj za brata dodržím a nebudem vám účtovať tie reálne ceny. To máte akože odo mňa darček. A celú cestu zdôrazňoval, akú nám robí láskavosť. Mali sme s Jožom chuť mu povedať: tu máš 100 eur a drž hubu. Ale povedzte to chlapovi, ktorý vám robí láskavosť, aj keď nemusí. Život sa rozhodol, že nám dá vypiť kalich horkosti až do dna. Keď Mihail tretí raz začal svoj monolog, aký úžasný darček od neho dostávame, tým, že nás ubytuje vo svojom penzióne, poprosil som ho, aby nás zaviezol do najlepšieho hotela v meste. Mal som taký malý sen, že sa v Tulče na všetkých vykašleme, zoberieme si v dobrom hoteli dobrý apartmán a na druhý deň pôjdeme do Bukurešti vlakom. Pán Mihail bez slova odbočil. Skúsili sme hotel Esplanáda aj Načur, ale za každým sa Uram vracal a hovoril: nuž tak vám poviem, že v celej Tulči nie je voľnej kapacity a všetky lôžka sa vypredanie na niekoľko týždňov vopred. A ceny tie sa onakvie ako u mňa v penzióne. Nuž ale keď vám on nasľuboval, to máte ako prezent odo mňa. A my sme museli byť radi, že nebudeme spať na nádraží. Fuj. Na železničnú stanicu sme sa išli pozrieť, kedy a okolkej idú vlaky do Bukurešti. Nádražie v Tulče je nové, pomerne čisté, v hale 4 okienka, akési schody, veľký balkón a nikto. O pol šiestej nebol na celom nádraží jediný jeden človek, ktorý by nám predal cestovné lístky alebo podal informáciu. Našli sme cestovný poriadok a na ňom odchody vlakov. Tri denne, ráno, na obed a večer. Paráda. Už sme chceli odísť, keď sa otvorili jedne dvere a vyzrel z nich mladý muž v modrej policajnej uniforme s nápisom agent na vrecku košele. Ivan Mihajlovič. Hovorím mu: vy ste tu sami Mihajla Mihajlovič. A on povedal: lebo toto je vlastne Ukrajina. Hovoril perfektne po rusky, zobral ma k sebe do kancelárie na čaj a ja som mu porozprával, čo sa stalo. Agent Ivan Mihajlovič sa nečudoval. Mihajla pozná. Podobné prípady sa zopakovali v poslednom čase už viackrát. Ale nikto nebol ochotný to popísať, podpísať a i svedčiť. Mihajl chodil k ním do policajnej školy na karate. Bol nemožný. Má prezývku Durak. Ale spolupracuje s tajnou policiou a tak ho tam nechali trénovať. Ten Mihajl je u Securitate? Nie, to už je zrušené. Teraz máme novú policiu, inú. Ale sťažujem sa zbytočne však. A prečo by ste sa sťažovali zbytočne? No keď je Mihajl Fízel, tak to hodíte do koša. U nás na tejto stanici nie. Ja som zástupca veliteľa a veliteľ je nový. Nás cvičili americkí inštruktori a my veríme, že zákon sa má ctiť. Dávam vám slovo, že bude potrestaný. A čo mu spravíte? Zaplatí takú vysokú pokutu, že sa spotí.
okradol vás trojnásobne a ešte trikrát toľko zaplatí. Tu pozerám, že nemá licenciu na vozenie turistov, to zaplatí tiež. Všetko pred vami zatají. Kdeže? My máme na rieke svojich ľudí, my o vás vieme. Ako, veď nás nikto nevidel. Ale, ja už o vás pár dní viem. Hovoril som s Popom v Mila 23. Vraj ste sa vy dvaja dobre porozprávali. Pop je váš človek? Ja som to nepovedal. Tak to bolo aj na mňa priveľa. Pop, o ktorom Mihajl tvrdí, že je tajný mafián, v skutočnosti policajt. Nikdy neháč flintu dožita. Delta, aká si mi zložitá. Rybári, fízli, podvodníci. Ja to tvrdím dávno. Panoptikum vždy chodí kompletné. Už len my sme im tam chýbali. Na druhý deň sme išli vlakom z Tulče do Bukurešti. 200-kilometrová cesta trvá 7 hodín. Z Európskej únie majú nové francúzske vlaky. Rýchle, bezpečné vagóny sú čisté, elegantné, pohodlné. Lenže kolejnice majú svoje rumunské. Celá súprava lesklého supervlaku sa za jazdy nakláňala, hrkotala, natriasala. Pomalšie už sa ísť ani nedá. Keď v Japonsku skúšali prvý Hikari Express, tak pri rýchlosti 280 km začal nebezpečne vibrovať. Hrozilo, že sa rozpadne. Vysielačkou zavolali hlavného konštruktéra, starého pána Hideo Shimu, a ten problém ihneď vyriešil. Idete pomaly, musíte pridať. Náš vlak nemal ani jedálny vozeň. Ale keď som pekne poprosil sprievodkyňu, išla za strojvodcom a celý vlak zastal v poli nedaleko od dedinského obchodu. Všetci cestujúci sprievodcovia aj rušňovodič vyšli, fajčili a čakali, kým nakúpi minerálky, chlieba, syry. Keď som pribehol s vyplazeným jazykom, čudovali sa, kam sa tak ponáhľam. No skúste dať zastaviť v Japonsku Hikari Express, iba preto, že ste smetní alebo hladní. Japonci sa na vás vykašľú, lebo naháňajú nepolapiteľné. Japonské vlaky sú plné napätých cestujúcich, ktorí sa učia cez slúchadla cudziu reč, pracujú na notebooku alebo rýchlo spia. Rumunskí cestujúci vo vlaku tiež občas spia, ale predtým sa dobre najedia, vypijú, si zahrajú karty alebo sa boskávajú. Vlak z Tulče do Bukurešti sa nikam neponáhľa, lebo nemá čo zmeškať. Ide pomaly, kľukato, obíde pol Rumunska. Na čo mať veľa vlakov, keď to zvládne jeden? V Rumunsku sú ešte pohoda, čas a nafta lacné. V Bukurešti sme strávili jeden celý deň, ale o tom si podrobnosti prečítate v knižke Dole vodou. Ako som stretol človeka kormorána, ako som kúpil nádhernú ikonu, ale bojím sa ju dať preskúmať, či je pravá, o agentoch Mossadu a hoteli Moxa. Ale nevydržím vám neporozprávať o jednej z najlepších reštaurácií na svete. Chceli sme sa s mojou manželkou Inge na záver cesty dobre navečerať. Poprosil som veľkého taxikára, takého rumunského Jean Gabena, vyzeral ako starý boxer, aby nás zaviezol tam, kam chodí s kamarátmi, keď chce, aby im bolo dobre. A on hovorí, ale to je ďaleko. A ja hovorím, nech. Bol to naozaj kus cesty. Vysadil nás pred záhradnou reštauráciou, ktorá naširoko bzučala pohodou, spokojnosťou, dobrými šťavami a skvelými energiami. Volá sa Uhrbáča. Ponúkajú grilované mäsa, ale hlavne neskutočné čevapčiči, čo sa po rumunsky povie mič. No poviem vám, mič na svete nie je chutnejšie. Tie šúčeky mletého mesa, to sú grilované šperky. Išiel som sa pokloniť pozem kuchárovi a vyboskávať ho od vďaky. Nad rozpaleným roštom stal opásaný zásterou sám majiteľ. Veľký chlap s nádhernými romskými očami a obrovským hrbom. Mal ten pohľad a úsmev, o ktorom moji kamaráti, romskí muzikanti, hovoria s uznaním. Ten vie, ak pýta do peniaze. Máme tak málo času, že by som o tej reštaurácii nehovoril, ale stala sa mystická vec. Jožova Barbora bola celý čas nervózna, ako sa dostaneme na druhý deň na letisko, či nezmeškáme lietadlo a či vôbec to letisko nájdeme, a ak ho nájdeme, či bude správne, keď sú v tom meste dve. Horko ťažko súhlasila, že na obed pôjdeme k Hrbáčovi. Ale bola z toho strašne nervózna. Stále chcela vedieť, či naozaj máme zabezpečený taxík. Zavolal som vrchného čašníka a poprosil som ho,
aby nám na pol piatu presne zavolal taxi, ktorý nás zavezie na letisko. Ale 100%. Povedal, že to nemôže. Že žiaden taxikár nás neodvezie. Videl som, že Barbora uprostred letného večera zamrzla. A prečo by nás neodviezol? No lebo by si myslel, že ste sa zbláznili. Už to na nás vidno? You make jokes? Žartujete? Nie, ale letisko je odtiaľto 100 metrov. Keď vidíte na ulicu, tak tam za stromami tá budova, to je letisková hala. A naozaj, reštaurácia u Hrbača bola no najviac 50 metrov od letiska, na ktorom sme pristali a odkiaľ sme si mysleli, že odletí. Už iba bleskový záver. Naše lietadlo meškalo viac ako 6 hodín, ale nikto nám to nepovedal, lebo dievčine, ktorá mala lety Sky na starosti, sa skončila služba a ona odišla na rande. Situácia bola strašná. My sme boli v Bukurešti, naše lietadlo vraj v Istanbule a posádka celý deň v Bratislave na letisku. Ale nakoniec prileteli, nepovedali ani slovo a ako si nás dopravili na letisko v Ivánke. Pred letiskom nebol jediný taxík, tak som jeden privolal cez telefón. Prišlo hrdzavé Dejvo, proti ktorému bol Mihailo Ford auto Formule 1. Že to Dejvo bolo zvonku špinavé, to bol najmenší problém. Malo preliačené sedadlá, poťahy boli rozpadnuté, kľúčky na sťahovanie okien vybraté. Vnútri to smrdelo ako v putike po záverečnej, ale to by sa tam musel ešte... Spýtal som sa taxikára, na ktorom v rakovisku mu to auto poskladali, že ak pýtali také peniaze, má ich dostať späť, že ho obabrali. Smial sa, povedal, pán Filan, rád vás počúvam, keď žartujete. Z letiska až k nám domov mal monolog, v ktorom sa sťažoval, že slabo zarába, koľko musí zbytočne čakať, akí sú ľudia otravní, lakomí a nároční, že za pár korún by sa snáď chceli odviesť v Rolls-Royce aj s lokajom. Na konci taxameter ukázal 200 korún a on sa spýtal, či by nám nevadilo, keby to bolo 300, že nám dá potvrdenku na 400. Konečne doma na Slovensku.